Nie, hotozem. Apple. Stále nič. Ja to hodím. A kto povedal? Kto povedal? Nie je s nami na oslave. Vieš, Slavo? Aha. Je to Minecraft party. Nehrám Minecraft. Ale čo? Iba trocha. Ako sa vyrába? Čo? Tak to už nechápem. No tak tým pádom neviem hrať. Ako sa kraftí? Počkaj, hej, Slavo, chyť to, choď natáčať, poď natáčať ty. Ty sa nechce ani do pekla. Ja som to jak rozhodil. Ukáž to video. Máš HD kvalitu? Ešte nie, Slavi. Ty kokos, ale toto. Ukáž to video. Čo na to? Čakaj na A pozrite sa na flašku. Sponeta. Dobre, stačí. Ukážte to video. Dobre chlapci, a teraz druhá je. 3, 2. Konec. Ešte nás Dodo povozí.